Ahoj, jsme ďalší videa. Jsem se série Minecraft Pocket Edition, ja som Dom Peter 1 a minulý diel som bol s rodičmi v krčme, proste bol dokolo piva a vy ste počuli rôzne pesničky a ja som zasa hral Minecraft iba. No, alebo tam hral futbal a občas môj kamoš sedel vedľa mňa a hovoril mi, že čo mám robiť a tak. To proste to je jedno. No, občas tam boli malé strihy, to preto, lebo mi hovorili, čo mám robiť tak. A rybaril som, takéto blbosti som narybaril. Ako ste v minulom dieli videli, to nie je, že nešiel zvuk nič, iba som neho rozprával, lebo som bol vonku som natáčal. Strašne ma bolí jasno, no to sa stáva. A ako ste videli, tak už máme toto hotové. A toto naše, čo ja viem. Spravil som to takto, lebo takto keby to bolo hore, by to strašne dlho trvalo. By som to musela prerábať a dneska ani vlastne video vysť nemalo, ale vyšlo. A možno natočím ešte jedno, nech máme 50 videí ľudia, 50, to už je veľké číslo. No, tak takto som chcel povedať, tu som si dal, tu ešte pôjde jeden ten, ako sa to pre Boha volá? Power light, či ako? To je jedno. Pôjde ešte jeden ten, takto ešte tu zopár pôjde a takto sa vlastne pôjde hore. A ja vlastne sa môžem ísť viesť. Tak, dobre, nemôžem. Tak nič, no. Tak toto vlastne ide. A tu ako som v minulom dieli začal, no, tu nemusí byť jedna torčka, teda dve. A tu ako som v minulom dieli robil som takto robil, teda týmto som pokročil, ďalej som nešiel. A teda tu je vozík a ideme sa teda voziť. Ale nie ľudia, už to mám spojené, už iba treba vymalovať steny a zem a strop každopádne. Rybaril som nejakých hodinu alebo pol a veľmi som toho nenachytal, no. Na toto mám na rybarenie, končí, že jak sa to vyslovuje, na rybarenie mám veľmi smolu. Každopádne, prepáčte, že sa mi zjeba. Čoskoro pôjdeme do nedru a asi si zoberieme tento elixír. Prečo to ja otáčam pre Boha? No dobre, zoberieme sa si ten elixír. A teraz idem si upratať to, čo som vylovil. Počkaj, nemám tu nejaké lahvičky. Lahvičky. Dobre, tak to mi asi nepomôže. Tak mám spolu. Aha, trapdory, mám 10 trapdorov, to som nevedel. Kosti, ja si idem vyprázdniť. Táto mapa mne není treba. Tak. Dám si sem také tie novšie veci. To tam mi není treba. Krafťák. Není treba. Suveníry mi je treba. To rozhodne. Aha, nemusel opäť znieť, to som nevedel však. Tak, máme uhlie. Yes, 12. Tak, to si doložíme semka. Tak. Jedlo si dám, semka toho nemá. Toto sem a tam pôjdu teda tie upečené. No ja si idem povyhadzovať veci, ktoré mi netreba vlastne. A to sú, táto flaška mi treba, to si dáme do potion laborky. Tak, sem. Ok, no. Teda tú flašku si ideme hodiť. Bože, tam mám potion laborku a kam idem. Ježiši. Ja som z toho pomatený. Dáme si to do čestky. Čakať. Pôjde to. Ja nemám nekonečný zdroj vody. Čakať. Tak, dobre. Prepáčte, že trošku nekeciam. Ale sekundička. Ja ich mám zasa 6. Tak. Yes. Aha, asi mám nekonečný. Ak hej, tak si doplníme lahvičky.
to sa cení, ľudia, to sa cení. Jujky, tak. Tak si ich ideme všetky doplniť. Tak. A všetkých 5 sa doplniť, tak to nie. Yes. Ľudia, tak ja mám... No, moja mám trochu RHC. Aj tak ja mám nekonečný zdroj vody. Juhu. Nekonečný zdroj vody. Juhu. Tak nie, počkaj. Dáme si to takto, spravíme si to takto. Sem. Tak. Raz, 2, 3, 4. Vyjde to. Tak. A ešte tu dole 2. Yes. A yes. Jasné, ľudia, som vedela, že nám to vyjde. Vlastne na čo pozeráme si. Ale typnem si, že Potion of Regenerate to je, neviem, to je, potom Potion of Niche Vision, stále neviem, ako sa to vyslovuje, to je na nočné videnie. Potion of Water Breathing, to je na dýchanie pod vodou, no dobre, ale dosť. Každopádne ideme ešte hore k našim vesničkám a tak. Teda možno, no, neviem. Vtedy som to zmakal. Toto je mega kruto prísny luk. Bože, luk! Ježiš, to je jedno. Tak kašlite na čo som teraz povedal. Nám to každopádne na peaceful, pretože nechcem, aby sa mi to spawnovali mobovi a tak, teda zombici a tak. A pokročil som s touto stenou, teda touto kockou. Ale nie. Pokročil som s tou našou laborkou, ale nepojšen. S tou našou laborkou tam dole, kde zabíjame našich mobov, zombíkov a tak. Preboha, že... No. Kde zabijeme našich zombíkov a tak. A tam každopádne... Ježiši Kriste. No. Yes. A tieto steny som spravil ako tak, už je to trošku starodávne. Vidíte, tam sú aj takéto tie bloky, vidíte. A tu je jedna a ten kvart som trošku zobral. Som bol naťažiť a tu bude teda tá druhá. A tu si dám tie kocky možno, ako tu mal Magician, no ale neviem síce na čo to mal. Ale to je jedno. Takže. Bože, aj tu by sa mi vyšiel nejaký vláčik. Vyšiel. Boha, no. Ja som môžem spraviť farmu ako Magician, že testoval koníčky a tak. Toto ešte nevyrastlo celé. No, smola, no. Hej! Ty čo robíš? No, tak čo tam nechám? Počkaj, na koľko natáčam. Ja sa idem ešte pozrieť na chvíľku na vesničky, čo tam je. A už by som v 50. dieli by som možno už začal stavať tú loď. Už by som mohol začať stavať tú loď. Ja si možno ešte prichystám materiál, ale teda už by som ho mohol postavať na toto mať odkopané. Tak. Ten most sa mi strašne páči. Ten most sa mi líbi. A hneď po tomto dieli natočím aj ďalšie, ale nedám k tomu pokračovanie, lebo to ma nebaví. Ja viem aj, že sa k tomu dáva pokračovanie, ale mňa to nebaví. To je 49. diel. Ľudia, tak na budúcom dieli už máme stavať tú loď? Nie, tak tú loď odložíme na nejaký 51. 52. Ja neviem. Ešte to porozmýšľam, čo vymenujem. Ty kakos. Ja by som to začal stavať. Hrad. Ja si myslím, že hrad je úplne ideálna vec a že je to vec, ktorú si môžu ľudia postavať podľa svojej fantázie a ako môže byť vysoký a aký krásny, aký veľký a aké farby. Môže byť aj ružový hrad, lebo sú tam aj ružové vlny. Proste hociaký. Lebo keby nebolo hradu, tak by Minecraft proste neexistoval. Ale fakt nie. Proste by neexistoval. Lebo hrad, ešte raz poviem. Hrad je najväčšia vec. Teda najlepší. A teraz mi nehovorí, že som si nezobral krompáč. Ty vole, prosím, že sa stadiaľ to vykopem. Prosím. Nie. Áno.
Poď. Jo, poď. Prosím ťa. Poď. Nech sa stať, ja to vykopem. Ale nie. Nevykopem. Že ja som to hovoril. Tak ba? Nie. Áno, vykopem. Juhu. Sme v banku. Prečo sa tu všetko zatmelo? Ja, my sme pod vodou. Ľudia, to ma absolútne napadlo, no. Takže sme pod vodou. To je jedno, no. Tak každopádne uvidíme sa o chvíličku, ale nedám k tomu pokračovanie, lebo mne sa to nechce. A tak každopádne uvidíme sa za chvíľku. A dám vám jednu vec za chvíľku, takže čakajte. No, takto. A aký budete vidieť rozdiel, tak ahoj.